Písmo zjavuje, že v živote je to tak, že vždycky je možné odmietnúť Boha. Boh dá mnoho dôkazov o svojej existencii, ale vždycky bude možné sa na tie dôkazy dívať tak, že bude možné Boha, vieru v Neho odmietnúť. A podobne je to úplne so všetkým v živote. A to z toho dôvodu, že Boh žiada a hľada dobrovoľné srdce, ochotného ducha, ochotného darcu. Niekto, kto ho miluje a hľada z túžby, nie z prinútenia. A tak je to aj so znameniami. V predchádzajúcej časti som hovoril o znameniach, ktoré budú v Izraeli, medzi Židmi. A boli to znamenia z písem. A teraz, v tejto druhej časti, by som sa chcel venovať nie menším znameniam, ktoré budú na základe písem v cirkvi. A všetok ten súbor, potom aj znamenia v prírode, na nebi a vo svete, nám spolu dávajú kompaktný celok, ktorému Pán Ježiš hovorí kvitnúci figovník. Všetky tie znamenia dokopy nám ukazuje, že tie znamenia kvitnú ako figovník. A to nám ukazuje zároveň na to, že pokolenie, ktoré tento figovník kvitnúci uvidí, nepominie, než príde Pán pre cirkev a než príde Pán pre Izrael. Než bude svadba v nebi a než príde veľké súženie na zemi. Pokolenie, ktoré uvidí tieto znamenia, nepominie, až sa všetko stane. Čo je veľmi dôležité, je to, aby keď vidíme tieto znamenia, tak sme dobrovoľne, z lásky k Bohu, upravili svoje srdce očakávať príchod Jeho Syna pre cirkev. Toto je zmysel týchto prednášok a zmysel aj týchto všetkých znamení. Iný tam nie je. Tak teda pôjdem k prvému znameniu v cirkvi. To prvé znamenie je zaznamenané u Matúša 24:48. Prečítam. Ale keby povedal ten zlý sluha vo svojom srdci, môj pán ešte dlho nepríde, a začal by spolu sluhou byť a jesť a piť s opilcami, príde pán toho sluhu v deň, v ktorý sa nenazdá, a v hodinu, ktorú nepozná, a rozpolti ho a jeho diel položí s pokrycami. Tam bude pláč a škripanie zubami. A vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo 10 pánom, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústretí ženichovi. Ale 5 z nich bolo rozumných a 5 bolo bláznivých. Keď príde takýto sluha, ktorý bude tvrdiť všetkým naokolo, že môj pán ešte dlho nepríde, keď vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné 10 pánom a 5 bude rozumných a 5 bláznivých, tak mi odpovedzte, komu z tých 5 sa bude podobať ten zlý sluha? Komu? Tomu, ktorý je zapálený pre pána, páne príď? Alebo tomu, kto hovorí, môj pán ešte dlho nepríde? To prvé znamenie v cirkvi je to, nebudú veriť v skorý Kristov príchod. V cirkvi bude mnoho kresťanov, ktorí za žiadnu cenu neuveria v skorý Kristov príchod, ale budú čítať knihy, literatúry, budú mať prorocké slova, budú mať neviem aké vidúnky a skazky, ktoré im budú svedčiť o tom, proti znameniam, ktoré dáva Boh v Biblii. A budú presvedčení, že Pán Ježiš príde o 1000 rokov, o 30 000 rokov a možno o 2 milióny rokov. Ale určite dlho ešte nepríde. Ja som toho sa napočúval, lebo do môjho mailu sa zbiehajú ako po hromozvode všetky veci o tom. Ja nemám na to ani čas to skúmať, len bajočkom sa pozriem a zďaleka vidím, koľkým blúdom verí cirkev dnes. Teda časť, polovica cirkvi. Môj pán ešte dlho nepríde, je prvé znamenie,
o skorom Kristovom príchode. Že tým bude postihnutá, ja hovorím schválne slovo postihnutá, cirkev v čase, keď Pán pre ňu príde. Polovica bude múdra a polovica cirkvi bude bláznivá. Napriek tomu, že uvidí neuveriteľné znamenia o Pánovom príchode, tak oni budú veriť skázkam, nebudú veriť písmu. A to je obrovská tragédia. Druhé znamenie, ktoré s tým súvisí, je napísané u Lukáša 14.15. Pretože nebudú veriť skorý Kristov príchod, tak tým druhým znamením bude to, že sa budú jednomyselne vyhovárať, keď budú počuť o svadbe v nebi, že sa budú jednomyselne vyhovárať, na reči o Pánovom príchode, ja na to nemám čas. Pamätám si, jak raz mi zatelefonoval jeden kresťan, ktorý svojmu kazateľovi v cirkvi povedal: brat kazateľ, nemohol by si hovoriť o príchode Pána Ježiša? Viete, čo mu povedal ten kazateľ? Ja nehovorím, že to hovoria všetci kazatelia. Kdeže? A ja neútočím na cirkev. Na to nech každý zabudne. Ja milujem cirkev Pána, lebo ju miluje Pán. Ale ten kazateľ mu povedal: na príchod Kristov ja nemám čas. Mám iné priority. Počúvajte ďalej, čo hovorí druhé znamenie v cirkvi. Lukáš 14. kapitola 15. verš, prečítam to. Keď to počul, ktorý si zo spolustolujúcich, povedal mu: blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. Ale Pán Ježiš mu odpovedal: istý človek urobil veľkú večeru a pozval mnohých. A v hodinu večere poslal svojho sluhu, aby povedal pozvaným: poďte, lebo je už všetko pripravené. Ale oni sa začali všetci jednomyselne vyhovárať. Prvý mu povedal: kúpil som pole a musím ísť a vidieť ho. Prosím ťa, omluv ma. A iný povedal: kúpil som 5 párov volov a idem ich skúsiť. Prosím ťa, omluv ma. A zase iný povedal: oženil som sa a preto nemôžem prísť. A sluha sa navrátil a zvestoval to svojmu pánovi. Vtedy sa rozhneval domáci pán a povedal svojmu sluhovi: vyjdi rýchlo do ulic a uličiek mesta a uvedz sem chudobných, chromých, krivých a slepých. A sluha povedal: pane, stalo sa, ako si nariadil, a ešte je miesto. A pán mu povedal sluhovi: vyjdi ešte na cesty a medzi ploty a prinúť vojsť, aby sa naplnil môj dom, lebo hovorím vám, že nikto z tamtých pozvaných mužov neokúsi mojej večere. Nikto z tamtých pozvaných neokúsi mojej večere. To povedal Pán Ježiš. Teraz si povedzme, o kom to hovoril. Kto bol pozvaný a kto povedal, že nemám čas? Boli to ateisti vo svete? Boli to nejakí okultisti? Boli to nejakí budhisti? Kto povedal Pánu Ježišovi? Kto povedal nebeskému Otcovi, že nemá čas na svadbu s jeho synom? Viete kto? Pozvaný. A to je celá cirkev. Celá cirkev dnes je pozvaná na večeru svadby baránka. Ale jednomyselné sa celá oficiálna cirkev vyhovára. Kúpil som pole, kúpil som voli, oženil som sa. Čo urobil domáci pán? Pochválil ich za to? Povedal: vám nevadí, no tak keď teda nemáte na čas,
ísť na večeru svadby baránka, tak ja na to slovo v Zjavení v 19. kapitole, kde je napísané blahoslavený, kto je pozvaný na večeru svadba baránka, zabudnem. Toto povedal Pán? Nie. On sa rozhneval. Preto budú zanechaní a vzatí. Preto budú ponechaní na pospas v súžení tohto sveta. Práve tá pozvaná oficiálna cirkev. Viete čo, ja nekážem proti zborom ani cirkvi. Ja len vidím na vlastné oči, čo sa deje v mnohých zboroch, nie vo všetkých, kdeže, ale v mnohých zboroch cirkvi. Jak kresťania nemajú čas, nie že ísť na svadbu baránka, jak nemajú čas o tom ani len počúvať, ani len skúmať tieto veci, ani len náznak toho, že by upravili svoje srdce, kdeže prvá veta, ktorá ich napadne, ja nemám čas na svadbu v nebi. Lebo čas a svoje srdce potrebujem dať tým najmizernejším veciam na tom svete, a to je hnoj na poli. Vidíte sami, ja nie som žiaden učiteľ. Ja som nadšený kazateľ. A keď vidím, jak mnohí ľudia dávajú Kristov príchod na druhú koľaj, desiatu, jak na tú najnepodstatnejšiu vec vo svojom živote, jak sa o to vôbec nezajímajú, ba čo viac, jak útočia proti tomu. Jak prenasledujú vo vlastných cirkvách ľudí, ktorí očakávajú a hovoria: Maranata, príď Pane Ježišu. A duch a nevesta hovoria: prídi Pane. Jak útočia na exaktné, priame slovo, ktoré povedal Pán Ježiš v poslednej knihe Biblie, v 22. kapitole Zjavenie Jana. Tak musím žasnúť. A hovorím: wow, Pane, wow. Toto podobenstvo, prorocké slovo, Lukáš 14.5 o pozvaných na svadbu, sa naplňuje do punktiku, do joty, do bodky. Absolutne. Tak, ako sa naplnilo toto podobenstvo v živote Izraela, keď ich pozýval Boh na svadbu so svojim synom, keď im poslal dediča vinice, tak vinári, keď videli dediča, že ide, namiesto toho, aby s ním išli na svadbu do nebies, tak povedali: tu je dedič, zabijme ho a všetko bude naše. A čo urobil domáci pán? Počuli sme v tej prvej časti o znamení v Izraeli. Zabil týchto ľudí a mesto im podpálil. Teraz vám hovorím niečo veľmi vážne. Ja nie som pán. Ja som obyčajný sluha, ktorý je násobne nikto. Ale chcem vám povedať, ak Izrael, ktorému bolo zasľúbené mesiášstvo ich spasiteľa, Božieho syna, keď odmietol Krista a mali podpálené mesto a zomrelo ich vtedy 1 100 000 Židov, čo bude s cirkvou, ktorá pohrdá pozvaním na svadbu do nebies? To povedal Pán. A tamtí pozvaní nikdy neprídu na svadbu mojho syna. Nikdy. A to už som vyučoval x krát, keď vidíme práve tú cirkev, ktorá dnes pohrdla očakávať na Kristov príchod, skúmať tieto veci. Lebo ja nehovorím, že tomu každý musí rozumieť na 1 000 000%. Ale to, že o tom nechcú počuť, že to neskúmajú, spôsobí to, že budú zanechaní. Lebo na ničom na celom svete sa nič tak neprejavuje naša viera v Krista, ako na tom pozvaní na večeru svadby baránka. Či je Pán Ježiš poklad v mojom srdci, alebo nie, to sa na tom pozvaní na večeru svadby baránka prejavuje tak, ako na ničom inom. Môžeme tisíckrát hovoriť o tom, že Pán Ježiš je pokladom mojho srdca. Ale keď ma nezaujíma byť s ním, keď mám iné priority, tak som pokrytec. Keď o tom nechcem ani počuť, keď ma to irituje, že niekto hovorí, že Pán skoro príde,
tak som veľký pokrytec, ak tvrdím, že on je poklad môjho srdca. Lebo ja stále tvrdím, že na to, aby sme boli vychvátení, nepotrebujeme rozumieť totálne teológii vytrženia. Ale Pán Ježiš musí byť poklad nášho srdca. A to nie v mojich predstavách. Ale práve v tom, že keď počujem, že on prichádza, keď sa to len šustne okolo mňa, tak poviem, wow, naozaj, Páne, už prídeš? Tak chcem, aby si prišiel. Ďalšie znamenie, ktoré s tým súvisí, je to, a to je tretie znamenie v cirkvi, že budú počúvať učenia blúdnych duchov. 1. Timoteovi 4. kapitola 1. verš hovorí o tom, hovorí Pavel Timoteovi, a teda aj nám, ale Duch Svätý hovorí výslovne, že v neskorších časoch odstúpia niektorí od viery, ktorí budú počúvať blúdnych duchov a učenia démonov. Čo urobia? Mali vieru. Mali vieru v Božie slovo. Ale odstúpia od toho. Mnohí ľudia si hovoria, že keď niekto uveril Pána Ježiša, už nikdy nemôže odpadnúť. To nie je pravda. Kvôli tomuto baptisti zakázali čítať túto knihu. Slovenskí baptisti, ospravedlňujem sa za česky. Česky to nepovedali. Ale vedenie cirkvi baptistov označilo túto knihu za nepriateľnú kvôli tomu, že hovorí o kresťanoch, ktorí odpadli od viery. Ale ako by Pán Ježiš mohol povedať cirkvi, drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje koruny. Hra, prídem skoro. Drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje koruny. Keby nebolo možné stratiť túto korunu. Zjavenie 3. kapitola 11. verš. Čítajte, skúmajte písma. A tu vidíme, jak Pavel Timoteovi píše práve tento moment. V neskorších časoch, teda v našich časoch, keď prídu tieto znamenia, odstúpia niektorí od viery. Prečo? Lebo namiesto písem svätých budú počúvať blúdnych duchov. Ja naozaj nemám čas prechádzať tým. Ja vypichnem iba snáď za všetkých knihy, ktoré hovoria o tom, že Pán Ježiš príde o 1000 rokov, o 3000. Jonathan Welton napísal knihu, ktorá sa šíri v PDF-kách v Slovensku a v Čechách. A čítajú mnohí kresťania a po prečítaní tej knihy, výsledkom prečítania tej knihy od Jonathana Weltona je to, že Božie slovo im už nemá čo povedať. Pretože ich Jonathan Welton presvedčil o tom, že v tejto knihe je všetko nie priame, ale relatívne. A že všetko je inak. A že Pán možno príde o 3000 rokov, o 30000 rokov, v najlepšom prípade o 1000 rokov. Čiže napísal knihu, ktorá jej čitateľom vezme knihu nebies. A s knihou nebies aj Boha Biblie. Keď som tu knihu čítal od Jonathana Weltona, nebol som schopný uveriť, aké to boli blúdy. Jak každé Božie slovo bolo spochybnené. Ešte aj slovo nebo a zem pominú a moje slova nikdy nepominú, v tej knihe je spochybnené. Všetko. Ani vám nedoporučujem nahliadnúť do tej knihy, lebo nemôžete zostať čistí, keď prejdete kominu. Zoberte si biely oblek a skúste prejsť kominom, aby ste zostali čistí. Také sú tie knihy, ktoré sú od blúdnych duchov. Budú vám citovať písma, aby ste písmam prestali veriť na dobro. Viete čo? Ale naša nádej je iba v tejto knihe. Lebo veríme Bohu Biblie. Nebo a zem pominú, ale jeho slova nikdy nepominú. Idem k ďalšiemu znameniu. A znovu to hovorí
Pavel Timoteovi. Je to zapísané 2. Timoteovi, 3. kapitola, 1. verš. Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chváliaci sa, pyšní, ruhaví, rodičom neposlušní, nevďační, bohaprázdni, bez lásky a nezmierliví, pomlúvační, nezdržanliví, divokí, nemajúci, nemilujúci dobre, zrádni, náhli, nadutí, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha. A teraz pozor. Ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zabreli a tých sa strán. Wow, kto to bude? Ateisti? O kom tam Pavel píše, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy? Hovorí o ľuďoch, ktorí budú mať tvárnosť pobožnosti. To bude ďalšie znamenie v cirkvi, že v posledných dňoch v nej budú žiť ľudia, ktorí budú mať tvárnosť pobožnosti, ale v skutočnosti Božiu moc na svojom živote totálne zapr. A Pavel, zhrniem to, hovorí Timoteovi, preto budú nebezpeční, lebo v posledných dňoch budú v cirkvi žiť pobožní ľudia, ktorí budú milovať svoj život na tomto svete. V posledných dňoch budú žiť v cirkvi ľudia, a bude to znamenie posledných dní, budú žiť v cirkvi ľudia, ktorí budú nadovšetko milovať svoj život na tomto svete. A pre túto lásku k pokladom sveta budú počúvať Božie slovo. A budú počúvať blúdnych duchov, učenia démonov a budú hovoriť, môj pán ešte dlho nepríde. A vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné rozumným a bláznivým pánom. Rozumné vojdu na svadbu do nebies a nerozumné budú zanechané v súžení sveta. Idem k predposlednému znameniu v cirkvi a to je 2. Petra, 3. kapitola, 1. verš. Toto vám, milovaní, píšem už druhý list, v ktorom to listoch upomínam a povzbudzujem vašu čistú myseľ. Aby ste pamätali na slova, ktoré predpovedali svätí proroci. A na svojich apoštolov. A na prikázanie pána a spasiteľa, vediac najprv to, to je zvláštne, čo hovorí Pavel, vediac ponajprv to, že v posledných dňoch prídu posmievači, ktorí budú chodiť podľa svojich vlastných žiadostí a hovoriť, kde je to zasľúbenie o jeho príchode. Lebo odkedy zosnuli otcovia, všetko tak trvá od počiatku stvorenia. Lebo úmyselne nechcú vedieť, že nebesia boli od dávna i zem, ktorá z vody a vodou stojí vedno slovom Božím, pre ktoré to bezbožnosti vtedajší svet zatopený vodou zahynul. A terajšie nebesia i zem sú odložené tým istým slovom a opatrujú sa pre oheň v deň súdu a zatratenia bezbožných ľudí. Toto je nesmierne vážne znamenie posledných dní. Že v cirkvi prídu posmievači, ktorí budú hovoriť, no kde je to zasľúbenie o jeho príchode? Niečo vám teraz poviem. Ja kážem Božie slovo na dvoch poliach. Jedným polom je cirkev a druhým polom sú ateisti. A tam, kde kážem evanjelium a sú ateisti, ešte ani jeden ateista, jeden jediný, keby jeden, ale ani jeden jediný neprišiel za mnou a nepovedal mi, Sergej, ty hovoríš o Kristovom príchode, o konci sveta, no ale kde je ten jeho príchod? Nikto mi to nepovedal ani jeden. V cirkvi,
som to počul prehršle po česky. Toto vám nikdy nepovedia ateisti. Keď budete kázať o Kristovom príchode, oni budú premýšľať. Ale nikdy za vami neprídu a nepovedia, kde je ten jeho príchod. Viete, kto vám to povie? Ľudia v cirkvi. Lebo je to znamením v cirkvi. O skorom Kristovom príchode. A všimnite si, čo je zaujímavé, čo o týchto ľuďoch hovorí apoštol Pavel. Že úplne úmyselne nechcú vedieť jednu vec. Že nebude zmena tohto sveta. Že nepríde zelený raj na tento svet. Jak tu hovorí Pavel apoštol, úmyselne nechcú vedieť, že tak, ako zahynul Noachov svet, takisto bude súdom a ohňom Božím navštívený tento svet. Viete, koľko ľudí počujem dennodenne z Facebooku, s mailov posielať mi prorocké slovo? Čo všetko, aké prebudenie, ako zmenený svet tu príde, ako tu bude úplný raj na tejto zemi. Prinášajú proroctva, ktoré nemajú nič spoločné s pravdou, lebo úmyselne nechcú vedieť to, čo vedel Noé. Že svet bude zatopený. A tento svet je podobne ako Noáchov svet, som citoval Pavla, pripravený na deň Božieho súdu, aby ten Boží súd a oheň, ktorý príde v podobe súženia sveta, Boh cez tieto veci navštívil tento svet. Všetky tie proroctvá, ktoré počúvam o prebudení a neviem o čom všetkom, viete, čo je znamením cirkvi? Veľké odpadnutie. Lebo keď hovorím o týchto znameniach cirkvi, keby som im dal jedného jediného menovateľa, vetu, ktorá ich všetkých spája do jedného jediného vyjadrenia, tak je to veľké odpadnutie. A Pavel to píše, 2. Tesalničanom, 2. kapitola. Prv, než nastane deň Kristov a než nastane naše zhromaženie okolo Pána Ježiša v oblakoch, príde v cirkvi veľké odpadnutie. A potom, keď budeme vychvátení, bude zjavený Antikrist. Kedy tá odpadnutá cirkev, kedy im všetkým dojde, ako blúdili, ako verili blúdnym duchom, učeniam démonov, a mnohí z nich budú v tom zanechanom svete činiť pokánie. Budú hľadať Boha v slzách a v pokáni. Mnohí tí kazatelia, ktorí popierali vytržené, budú plakať pred svojimi učeníkmi a budú hovoriť, odpuste mi, že som tak blúdil, že som vás vyučoval o tom, že vytržené je blúd. Nedávno som videl také jedno video, kde istý veľmi vplyvný kazateľ, ktorého poznám už pomaly 40 rokov, kázal o tom, že vytrženie je gnostická herezia. Nechcem nič povedať, čo by ho ponížilo alebo urazilo. K tomu nás nepovolal Pán. Ale chcem vás veľmi nabadať, vy, ktorí počúvate mnohé veci na internete, v kázniach, vo svojich zboroch, nech všetky kázne, ktoré počujete, vás vedú do písem. Skúmajte písma. Lebo nadovšetko, čo treba strážiť, je naše srdce. Z neho pochádza život. A ak dovolím, aby moje srdce bolo naplnené blúdmi, aby nebolo naplnené Božím slovom, moja viera zlyha. Lebo naša viera nemôže byť postavená na ničom inom, iba na počutí z Božieho slova. A tak všetky prorocké slova, ktoré prichádzajú dnes, také moderné, o prebudeniach rôznych, o zmene sveta, o tom, že prebudenie začne v Prahe, potom bude na Slovensku, alebo najprv bude v Bratislave, potom v Prahe, potom v celej Európe a pôjde to na celý svet, to sú absolútne nezmysly.
pretože žiadne z týchto proroctiev sa ani len nešuchne okolo písem svätých prorokov. Ani sa ich len nedotkne. A keď počúvate prorocké slova, ktoré nie sú postavené na písme, na čo vám to je? Na čo vám je veriť niečomu, čo nikdy Boh nepovedal? Ako hovorí Boh skrze Jeremiáša, mnohí prorokujú a ja som nehovoril. Mnohí sa správajú ako poslaní a ja som ich neposlal. Viete, aký je rozdiel medzi kazateľom, ktorý je poslaný a kazateľom, ktorý není poslaný? Taký, že poslaný kazateľ vám nehovorí svoje myšlienky, ale vám číta Božie slovo. Lebo to, že on je poslaný, ho identifikuje, že si nemôže dovoliť povedať nič iné ako slovo toho, ktorý ho poslal. A nič k nemu nebude pridávať ani nič z neho odoberať. Ale neposlaný kazateľ, ktorých sú haldy v cirkvi, tí vám budú rozprávať svoje predstavy o skonaní sveta, o pánovom príchode. A budú svojimi predstavami ako neposlaní kazatelia tvrdiť veci, ktoré Boh nikdy nepovedal. A viete prečo? Lebo Boh ich nikdy neposlal. A preto nekážu jeho slovo. Na záver vám chcem povedať posledné znamenie v cirkvi. A to posledné znamenie je napísané v žalme 27. Kde je v tom žalme vyjadrená túžba: Pane, po ničom tak netúžim, ako byť vo tvojich dvoranách. Ako sedieť na prahu v tvojom dome. Po ničom tak netúžim, Pane, aby si prišiel a vzal ma do otcových príbytkov. Po ničom tak netúžim, aby som s tebou bol na veky. A ja toto znamenie vidím dnes v cirkvi. Vidím stovky a stovky ľudí a po celom svete sú ich tisícky a možno milióny, ktorí hovoria a naplňujú slovo duch a nevesta hovoria prídi. Ten žalm je o obrovskej túžbe nevesty prísť na svadbu do nebies. Obrovskej túžbe múdrych panien, ako čakajú svojho ženicha, ako plnia olejom svoje lampy, ako svietia a hovoria: príď, Pane, príď, vezmi nás domov. Preto horí naše srdce. Preto sa nevieme dočkať toho dňa. Preto rozmýšľam aj o rôznych dátumoch. Ale viete čo? Poviem vám niečo o dátumoch. Možno, hovorím možno, preto do poslednej chvíle nebudeme vedieť dátum. Viete prečo? Lebo všetka tá plejada týchto znamení, keby vedeli dátum, by si to rozmysleli. Ale potom by nikto nečakal z nich pána z túžby po ňom, ale čakali by ho z vypočítavosti. A toto Boh nechce. Boh nechce, aby sme ho čakali inak, ako z dobrovoľnej lásky a túžby. Nie z vypočítavosti, ale z lásky. A toto prajem všetkým nám, ktorí o tom počúvame, ktorí to skúmame v písma. Prajem vám z celého srdca, aby sme aj seba, aj vám, aby sme nezmeškali pánov príchod tým, že to odsunieme na druhú koľaj. Preto sa pozdravujeme: Maranata, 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 príď, Pane Ježišu.